Takže všetci, ak sa pozeráte na toto video, prosím vás, okrem toho, že dopozerajte až do konca, na mojom kanále máte kolónku a napíšte mi do komentáru v tejto kolónke, čo chcete, aby som vydal budúci týždeň. Zdravíme z Dračci a Drakovia. Dneska budeme robiť reakciu na Five Nights at Freddy's Secrets of the Mimic, ale ešte predtým nezabudnite dať pekne na môj kanál like, zvonček. Samozrejme, veľa ľudí možno tento Five Nights at Freddy's určite pozná, pretože každý hráč musí poriadne poznať túto hru. Ja som samozrejme nehral Security Breach, takže neviem, či to bude nadväzovať priamo s tým, ale uvidíme. Pustíme si to a uvidíme, do čo nás to vtiahne. Môj názor je, že tento mimik je zjavne Security Breach tretia kapitola. Prečože v prvom máme samotný Pizzaplex a druhé je DLC. Hej, aj keď to nadväzuje spolu, ale stále sa to dáva druhá časť hry. Mimik bude asi tretia. Takže som zvedavý, čo nás tu čaká ďalej. Ja som veľa toho zistil. Dobre, tu sme na nejakej ceste, čo vyzerá, ako keby tu niekto cestu ako s kriedou kreslil, ale to neviem, čo je, či to je ešte tekutý asfalt, alebo nie. Dobre, prichádza nejaká Fazbear Entertainment, čiže zjavne sa stala nejaká porucha a oni to išli pozrieť, že čo sa vlastne stalo. Môjho názoru, samozrejme, každý má nejaký iný názor. A keďže ja som nehral Security Breach, poriadne poznám tú hru, videl som všetky diely, ako čo sa tam nachádza, ale samotne som ju nehral, pretože odpuste mi, ale ja 60 eur za takéto fakt nedám. Máme nejaké hračky, podľa mňa to bude ako úvod, že hneď ako prídeme do samotnej tej budovy, tak bude nás tieto makety čakať, pretože keby sme to mali priamo v tej hre, hej, že už by po vás išli, aby ste vedeli, kto je čo, tak tie makety potom nemajú taký dramatický význam, chápete? No, takže podľa mňa to bude hneď na začiatku, teda neviem presne, ako bude celá tá budova vyzerať, a to tam ani neukážu, ale ja si myslím, že toto budú tie postavy, čo sme videli. Sice neviem, čo to má spoločné s Five Nights at Freddy's, keďže Five Nights at Freddy's majú jeden a jediný druh svojho špeciálneho výzoru a nie, že tu niekto dá psa, kohúta, hej, no ale dobre, čo tam budú za príšery. Toto bude nejaká asi skúšobná miestnosť, kde si vlastne skúšajú svoje roli. Sme otvorili nejaký plyn. Dobre, tuto už máme, ináč ja neviem, ale ja mám strašne rád slovo dobre. Ja neviem prečo, ale ja furt musím hovoriť dobre. Iné neviem povedať asi. Toto mi trošku pripomína, jak FNAF 5, hej, Sister Location, s tým, že to bolo v inom poradí, hej, že tu ste mali dva a tu. Lebo toto tak presne vyzerá. Toto okno, toto už vyzerá, keby to bolo ako nejaký výhľad priamo z továrne, ale vyzerá to takto ako nejaká rúcanina, takže neviem. Ale tu máme znova fén, čo je v každej hre, ktorú
niekto natočil s tým pojmom Five Nights at Freddy's, áno. Neviem, čo to ako ten mimik nevyzerá tak akože zaujímavo, ale uvidíme, čo z toho bude nakoniec. Tam bola nejaká huba. Tuto máme postavičky. Toto vyzerá ako... Nechcem povedať hnusné slovo, ale keď to má toto číro, tak to nebude pes, ale vyzerá to ako z odpustenia. Hej. A môj názor. Tuto máme zase nejakého slona, ktorý, kámo, keby toto na mňa sa oni usmial, tak ja hneď dostanem infarkt. Kámo, však toto nemôže byť pre deti, to je možno pre dospelákov. A nebodaj to ešte zistíme, že to bude nejaký zábavný park. Toto je húha, neviem, či kačka, sova, alebo čo to je presne. Možno zajac, podobne. Ale podľa tváru a očí si myslím, že to bude asi nejaký princíp čiky, ale... Názor. Keďže ešte veľa moc toho nevieme o tejto hre, toto podľa mňa bude hlavná postava, čiže niečo ako Freddy, že on je hlavným tým cieľom tej hry. Toto vyzerá ako nejaký klaun. Pačne, ja mám plný nos, viete. Hej, takže som trošku zachrypnutý, takže si nevšívajte možno. Dobre, tu už asi je ten šašo, istom zmysle. Toto máme asi nejaký zvonček, svetlo, čiže sme asi v nejakých katakombách, podobne, alebo proste v podzemných garážích, kto už vie. No, podzemná väznica to nebude. Máme slona. Asi nechce z toho automatu. Dobre, tu už ideme k samotnej výrobni. Ale toto už je ďalšia postava. Nevyzerá to ako slon. Čiže tu bude asi nejaké ďalšie postavy, o ktorých ešte samotne nevieme. A keďže samotné hry nechcú prezrádzať, čo tam všetko bude, tak asi tam bude viac, než sme si mysleli. Dobre, toto je nejaká huba. Ale keď si to tak pozriete takto zblízka, tak túto postavu možno poznáte málo kto z hry Jolly, áno. Vlastne to isté podobné, len s tými očami trošku nie. Alebo Jolly B, ktorú som ja asi samotne nehral, pretože to má trošku iný príbeh ako bežné FNAF hry. Ale skôr, keď sa povyzerá, tak to vyzerá ako Jolly B. Hej, ako hru, hej. No, neviem, ako sa volá samotná postava, hej. Toto vyzerá trošku jak z Band and Machine, keď ste tam mali boj, vlastne, že ste museli hrať do toho stroja, hej, čo malo ruky a ten vás zabíjalo. Hej, neviem, ale mne to tak pripomína, že vlastne oni zobrali z viacerých podľa mňa témat hier, hej, tak poväčšinou to všetky hry robia, hej, že trošku si niečo ako privlastnia. Tuto máme nie. Toto bude asi nejaký ďalší slot, pretože tu má asi uši, jak vidím, čiže určite nebude len tak tam zahodený a niečo bude sa pokúšať. Prvá pomoc. A toto vyzerá ako nejaký med, alebo možno nejaké hodiny. Neviem, ale tento stroj vyzerá zaujímavo, neviem, čo bude vylúčovať. To sú nejaké ody. Dobre, zapli sme to. Hej, to sú tie medové plásty. Osie. Tu máme nejakých robotov, čiže to bude ako normálne stav robot, ako keď bol Security Bridge, len vyzerá horšie, než došli. A tentokrát to má darček. Čiže asi sa to bude odohrávať asi na Vianoce. Alebo možno, že my to budeme ako zbierať samotné darčeky, ako tiež Security Bridge, keď sa zbierali aspoň z 50 darčekov, áno. Toto má samotne na výrobňu, alebo no podľa tohto, čo tu... Alebo vyzerá to jak kancelárie. Hej, že aj tu sú nejaké, ale... Sme niečo otvorili. Dobre, teda zaháňa. Toto je zaujímavé. Tu máme asi mačku. Tu sme niečo zapli. No a tu je nejaká iná postava, čo vyzerá trošku... Helper. No, to je taký... No, to vyzerá jak Helpy, len väčší. Pelejší, hej. Dobre, to je... No, to bol asi ten šašo.
Ale nie som si istý, pretože celý dej hry sa vlastne odozdieva s touto. Podľa tohto typujem, že to bude nejaká doktorka. Ale podľa tohto si myslím, že to nebude nejaká doktorka. Vyzerá to ako nejaké dieťa s nejakými, no však všetko je z kovu, ale neviem, táto postava ako vyzerá asi s odpustením najhoršie. Ešte ten robot by sa dal, ale toto, tie zuby, aspoň keby to dali tesáky, chápete? Nech to vyzerá trošku viac hroživejšie. A tak už len to, že sa na ňo pozriem, mi nerobí dobre, hneď by som sa naplašil. To sú asi nejaké hračky, takže to sa nachádzame v kuchyni, ako vidím. Sme nejakú myšku hodili do security, čiže to bude asi nejaký granát, hej. Keď chcete byť vojakom, zahrajte si túto hru. Oplatí sa v dobrej zlave za 49,99. Táto ponuka je limitovaná. Využite ju s kódom DARK1. Ale dobrá akcia. Dobre, tuto niečo nás zautočilo. A tuto máme veľkého nie Big Ben, hej, ako koleso z Londýna. Veľkého Musicmana, hej, zo Security Bridge, ale tento vyzerá o mnoho trošku väčší. Vyzerá krajšie. A tu máme presný dátum, kedy pravdepodobne vyjde táto úžasná hra. Takže dávajte lajky dole pre ďalšie pokračovanie, ak uvidím, že bude ďalší trailer, pretože moc som tu toho nevidel, iba nejaký teaser, hej, ale to nám nič neukáže. No, takže dávajte lajky, odber, zvoček, všetko môže, čo len môžete. A napíšte mi do komentáru, čo mám skúsiť urobiť reakciu do ďalšieho dielu. Čau, čau.